Teším sa, že tu dneska môžem k vám hovoriť. Ja sa teda volám Mary, ja som z Domského spoločenstva, som tam už 23 rokov, čiže skoro od narodenia. Srandičky, áno. Dobre. Dnešná téma, keďže sú Turíce, že? Čiže zoslanie Ducha Svätého, vyliete Ducha Svätého. Ja som sa pýtala Boha, že čo by chcela hovoriť, že čo by chcela, aby som na nejakú tému si rozprávala vám. A prišla mi taká téma, že taká otázka, že akú rolu hrám pri obnovení zeme? Myslím, že ste to počuli teraz v kostolíkoch, nie? Že páne zošli svojho ducha a obnov tvárno zeme. Počul to niekto? Že? Ja som to vedela, že ste to počuli. Páne zošli svojho ducha a obnov tvárno zeme. Čo to je? Obnov tvárno zeme. Že? A to ako on spraví sám? Že my sa pomodlíme, potom budeme čakať doma v izbičke pri telke. Potom sa zobudíme a spolu zem obnovená, super, nie? Myslíte, že to tak je? Určite nie. Čo potom ale robíme s tým? To je tá otázka. Akú rolu hráš v obnovení zeme? V Rímanoch sa píše taká krásna vec, je to jeden z najmojich obľúbenejších citátov, že stvorenie vzdycha a zvíja sa v porodných bolestiach. A túžobne očakáva zjavenie slávy Božích synov. Počuli ste to? Že? To sa čítalo asi. Stvorenie všetko a je tam napísané a aj my spolu so stvorením. Duch v nás spolu s nami vzdychá a zvíja sa v porodných bolestiach. A keď sa ženy zvíjajú v porodných bolestiach, tak čo je pointa? Rodí sa nový život. Čaká, to nie je len také zvíjanie sa pre zvíjanie, alebo že zvíjame sa, až kým neumreme. Že áno? To je o tom, že pracujeme, že tá žena pracuje, celé telo pracuje, celá maternica, celé svaly, všetko pracuje k tomu, aby zo seba porodila nový život. A toto sa deje s nami a s celým stvorenstvom. Stromy, rieky, hory, doly, všetko, čo je tu, ryby, vtáky, aj ty, my všetci sa zvíjame v porodných bolestiach a všetci vzdycháme a očakávame, čo? Zjavenie slávy Božích synov. Zjavenie tvojej slávy, teba syn, teba dcera. Tvoja sláva, Božia sláva v tebe sa má zjaviť, nový život sa má zjaviť a má byť obnovená, čo? Tvárno zeme. To znie inak, ako že doklepame to do dôchodku a potom do truhly. A sme si zachovali dušičku a spás sme si zachovali. To znie ako niečo viac. Zdá sa, že Bohu ide o niečo viac. Zdá sa, že Boh chce a preto zoslal ducha na zem a nepovedal len, že čakajte, kým umriete, ale povedal, čakajte na moc vysosti, aby ste boli vyzbrojení, aby ste šli do celého sveta, aby ste ohlasovali dobrú zvesť celému stvoreniu, nielen ľuďom dokonca, celému stvoreniu, František to hovorí zvieratkám, že v lesiku, svety, celému stvoreniu máme ohlasovať dobrú zvesť, že prišiel Kristus a že pracuje a spolu s nami pracuje na kompletnom obnovení zeme. A v katechizme je to tak pekne napísané, že osud celého vesmíru, alebo tak nejak to je, neviem teraz doslova presne už tú vetu, že osud celého vesmíru je tajným spôsobom spojený s nami a s našou spásou a že my očakávame druhý príchod Pána, očakávame premenu celej zeme. My očakávame nové nebo a novú zem a celé stvorenstvo s nami súvisí. Že rybičky s tebou súvisia, vtáčiky s tebou súvisia, trávička s tebou súvisí, všetko, čo je pokazené, čo hnie, čo je škaredé, všetka tá bolesť sveta, to všetko súvisí s tebou a to všetko čaká, kedy sa už zjaví tá sláva Božieho syna, dcery v tebe a kedy už my spolu s Duchom Božím obnovíme tvárnosť zeme. Lebo to chce robiť s nami. A tá moja otázka teda je, že akú rolu ty hráš v obnovení zeme? Čo je tá vec, ktorú Duch Boží chce robiť cez teba, aby spolu s tebou a cez teba obnovoval zem? Kladol si už túto otázku? Nie? Niekto? No, lebo je to tam, nie? V tej Biblii, ktorú čítame. Úžasná kniha, inak.
odporúčam čítať. Máme tam také náznaky v rôznych kapitolách, môžem vás trošku previesť. V Izaiášovi 6:8. Tam sa pýta, tam proroka Izaiáša povoláva Boh a hovorí, že počul som pána, hlas pána, ktorý hovoril, koho mám poslať, kto pôjde. A on povedal, tu som, pošli mňa. To je taký jeden návod, že buď ochotný nechať sa byť poslaný. Každý jeden deň, a o to viac dnes na Turíce, potrebujem povedať, tu som, pane, pošli mňa. Pošli ma kam chceš a pošli ma obnovovať zem, akým spôsobom chceš. Ty môžeš obnovovať zem tým, že budeš robiť krásnu novú architektúru, tým, že budeš slúžiť ľuďom, aby sa uzdravili, tým, že budeš robiť lepšie technológie a ekologickejšie a krajšie, ktoré budú šíriť Božie kráľovstvo, budú šíriť jeho zväz, tým, že budeš budovať krajšie vzťahy a zdravšiu rodinu, tým, že prepneš svoje generačné prekliatie a všetky veci, ktoré sa na teba niesli skrze generácie. Ty môžeš obnovovať zem praktickými spôsobmi, duchovnými, emočnými. Proste Boh má pre každého povolanie, veľmi rôzne povolanie. Ale dôležité je, či to robíš s Duchom Božím a či vieš, že pracuješ na obnovení zeme. Alebo len čakáš, kým to doklapeš do konca. Lebo ja príliš veľa ľudí poznám, ktorí čakajú, že to doklapú do konca. Poznáte takých ľudí? Hej? Ale Boh sa takto na veci nepozerá. Pozerá sa vždy na obnovenie. Nechaj sa zapáliť. Je napísané v Filipanom 2.13. To Boh pôsobí vo vás, že aj túžite, aj konáte, čo sa jemu páči. To Boh pôsobí vo vás, že aj túžite, čiže túžba, aj konáte, čiže akcia. Dve veci, povedz so mnou, túžba, akcia. No, dve veci Boh u teba chce. Túžba, akcia, duch pôsobí, čiže dneska sme volali duch príď, že? Tak keď prišiel, tak to zistíš podľa toho, že začneš túžiť a konať. Hej? Duch nepôsobí, aby si sedel na stoličke celý život, ale aby si túžil a potom konal. Každý konáme rôzne veci, lebo je napísané v Korintianoch, že duch dáva dary na spoločné dobro, jednému dá ilery jazykov, druhému dá výklad, druhému dá prorodstvo, ďalšiemu dá uzdravenie, ďalšiemu dá správcovstvo, management, ďalšiemu dá dar darovania, hej, ďalšiemu dá uzdravovať a tak ďalej, ďalšiemu kresiť mŕtvych, ďalšiemu to, tamto, proste každý máme niečo, dôležité je, že každý máme niečo, všetci, každý tu sedí, niečo máš, ak si dostal ducha, už to objaviť. Ďalšia vec je, že je to na spoločný užitok, to je na ten užitok budovania a obnovenia zeme. Najprv sa potrebuje obnovať my a skrze to, ako sa obnovujeme my, zároveň slúžime druhým a obnovujeme zem. Áno, spása je, môj duch sa spasí, môj duch je Bohu ukrytý, moja dušička, moja mysl sa premieňa, moje srdce sa premieňa, môj charakter sa mení, moje návyky sa menia, postoje sa menia, skutky sa menia, teda dúfam, že sa menia, lebo ináč neviem, čo ten duch robí potom, alebo čo skôr my robíme s ním, ale takto má to vyzerať, sa to mení. A ako sa to mení, tak mení sa okolie okolo mňa. Ja obnovujem zem okolo mňa v tej oblasti, ktorú mi Boh dal obnoviť zem. A používam na to prirodzené a nadprirodzené dary. Takže neviem, ako koľko už ste počuli o tom, alebo nepočuli, vôbec netuším. Takže proste, zoberte to, jak to je, jak to hovorí. Písme je to napísané, že máme každý aj nadprirodzené dary, že Duch uvoľňuje nadprirodzené dary pre každého. To není za zásluhy, to není za to, aký si duchovný. To je proste len preto, že teraz, keď to sekundy si povedal, že Duch Boží príď, chcem ťa, a on príde a dá ti to. To je úplne free. A potom s tebou pracuje na tom, aby si tými darmi slúžil ostatným. A samozrejme, že máme aj prírodzené dary a povolania. Preto je tam napísané, že túžite aj konáte. Čiže moja otázka je napríklad aj, že po čom túžiš? Dajte mi nejaké tipy, po čom túžite? Nikto nič? Nikto po ničom netuží? Ako? Pozdraví? Aha. Či? Pardon? Pozdraví, áno. Zdravie, výborne. Dar vykladania jazykov, dobre. Čo ešte? Po čom túžite? Po láske. Po láske a? Vidieť zajatých prepustených na slobodu. Čiže po slobode ľudí, po láske, krásne. Čo ešte?
Po vzdelaní, áno, mladých, aby boli mladí vzdelaní, výborné. Krásne, ešte nejaká túžba? Po zmierení pohnevaných. O, po zmierení pohnevaných, nádherné. No vidíte, tak prečo sú tu nejaké dobré túžby? Predsa len už to vylieza. Plnosť života. Výborné. Metanoia. Čiže premenenie. Pokoj. Pokoj, áno, po pokoji. Túžime po rôznych veciach, áno? A toto je dôležité, lebo to, po čom túžiš a po čom ti horí srdce, je jeden zo znakov toho, čo ťa Boh povoláva. Ešte sa spýtam druhú otázku. Čo ťa hnevá? Napríklad. Mňa napríklad strašne hnevá nepravosť. Nespravodlivosť spoločnosti a nespravodlivosť medzi národmi. Nerovnosť, nepravosť, keď jedni majú, druhí nemajú a nie svojou zásluhou, nie svojou nečinnosťou. Čo vás hnevá? Predsudky, čiže posudzovanie ľudí. Rozdelenie. Nenávisť, vyvyšovanie sa, čiže pýcha. Ešte? Hnevať sa treba. I Boh sa hnevá, len spravodlivo. Treba sa hnevať. Čiže všímate si, po čom túžiš a čo ťa hnevá je podobné. Niektorí ste tu hovorili, že túžim po zmierení a potom hnevá ma rozdelenie. Hej? Túžim po pokoji a hnevá ma pýcha a predsudky. Všímate si, že veľakrát to aj súvisí. Po čom túžiš, tam ti Boh zasieva túžby. Keď ho samozrejme nechávaš posúviť vo svojom vnútri, vo svojom duchu, tak on ti zasieva do svojho vnútra svoje túžby. To je napísané v Filipanom. A potom zároveň aj ten hnev hovorí o tom, že ťa frustrujú veci, ktoré máš zmeniť. Teraz to je tá otázka, keď ťa to hnevá, alebo potom túžiš, to znamená, že aj ty si povolený to zmeniť. Hej? To nie je len preto, aby si sa vyhneval, aby si sa so svojimi kamarátmi postežoval, alebo proste si ponadával pri pive a proste tam to končí. Ale ak ťa to hnevá, alebo ak potom túžiš, tak si zároveň povolaný participovať na tej zmene. Byť jeden z tých, čo spôsobí, že v tejto oblasti bude obnovená zem. Dáva vám to zmysel? Obnovenie zeme je taký veľkolepý výraz, ale ty si uvedom, že to obnovenie príde do mňa, obnovenie mojej rodine, obnovenie mojej dedine, obnovenie mojej cirkvi, mojom spoločenstve, obnovenie mojej krajine, po prípade niektorí aj obnovenie v ďalších krajinách, a to, aký rozsah je toho povolania. Ale každý je povolaný priniesť to obnovenie v tej konkrétnej veci, ktorú máš dary, máš na ňu dary, máš na ňu túžby, máš na to hnev, máš na to všetky tie spoločné veci, ktoré majú vypôsobiť, že horí vo mne oheň. A Ježiš povedal, že čo chcem, aby horel oheň, ako že by padol na zem a aby splanul. A Ježiš bol nahnevaný napríklad, kedy bol nahnevaný, viete? Kráme, a prečo bol nahnevaný? Lebo predávali? Ježiš nemá rád predávanie? Ako to bolo? Áno, pretože, nie že by nemal rád predávanie, ale pretože oni predávali tam, kde sa malo modliť. Predávať sa malo vonku, to bolo také špeciálne na to nádvorie. Oni začali predávať vnútri, oni začali to ťahať v svätyni do tých miest, kde sa malo modliť. Kde to malo byť už o uctievaní. Čiže on tam hovorí, že stravuje ma horlivosť a tvoj dom. Stravuje ma, čo je to, keď niečo stravuje? To je také, že predstavte si to stravovanie. To je nemožné. Čo stravím s tým? Upletiem krvač a všetky vyhačujem. Hej? To je horlivosť, ktorá bola o tom, že toto není dobré. Ja mám hodnotu v tom, že chcem, aby ľudia hľadali Boha, modlili sa, stretli sa s ním a oni tam namiesto toho sa rozprávajú, vykeciavajú, predávajú, biznis robia a úplne kašľú na tú pointu, na čo to bolo dobré, na čo to bolo dané. Čiže aj to vidíte jedno z poslaní Ježíša Krista, ktoré mal viacero z tých jeho poslania a darov, samozrejme najvyšší bol za nás zomrieť a sa obetovať, ale vidíte, že jedna z tých vecí bola aj to, že ukázať, zachvátiť znova ľudí pre horlivosť, pre Boha, pre intimitu s Bohom. A preto mal, preto hnev, preto začal konať v tej veci. Všimnite si, mal túžbu, mal horlivosť a potom konal. Potom išiel
Pýtal sa Boha, čo má urobiť, upletol si bič, došiel, poprevracal stoly, hej, a urobil to, čo bolo treba v tej chvíli spraviť. Hej? To nebol záchvat, akože zúrivosti to bolo premyslené, premoblené, že toto je to, čo mám urobiť. A teda, tá otázka je, akú ti dáva duch vášeň? Akú horlivosť spôsobuje v tvojom vnútri? Hej, po čom horíš, po čom túžiš? A potom, keď identifikuješ túto vec, tak otázka je, čo s tým mám urobiť? Čo mám urobiť s tou túžbou, ktorú mám? Čo mám urobiť s tým hnevom, ktorý mám? S tým dobrým hnevom, lebo ma hnevajú veci, ktoré nefungujú, ktoré sú nespravodlivé, ktoré neodrážajú Božie kráľovstvo na zemi. Hnevá ma, keď sa ničí kráľovstvo, keď sa ničí zem, hnevá ma to. Čo s tým mám urobiť? Nie frflať, to tam nikdy není v písme, že frflajte a stiažujte sa, až tu nepríde Pán. Aj keď my tak žijeme, že? Ale ako keby to tam bolo napísané. Ale modlite sa, ďakujte, choďte, šírte, proste nechajte sa poslať, áno? Čiže ja sa potrebujem pýtať, a čo teda mám urobiť? Čiže počúvaj Božie slovo a potom aj konaj. Je napísané v Jakubovi, v liste Jakuba, že nebuďte len posluchačmi slova, ktorí klamú sami seba, ale slovo aj uskutočnite. Je zaujímavé, že ak počúvaš Božie slovo a ho nerobíš, tak Biblia hovorí, že klameš sám seba. Že chodíš do kostolíka, alebo chodíš na chvály, alebo neviem, čítaš si Bibliu. A tak sa cítiš, že ty si možno ty duchovný, že fajn, že si si ty urobil viac ako niekto iný. Ale nerobíš to. Tak klameš sám seba, tam je napísané. On tam dokonca dáva také príklady, že klameš sám seba tak, ako niekto, kto príde do zrkadla, pozrie sa, že aha, svoje mi vlasy, dobre, a ide ďalej. A neučil sa. Že tak pozrel sa do toho, ako to byť má, čo by mal urobiť, a neurobil. Hej? A Ježiš nás vyzýva a hovorí v tom podobenstve o mužovi, čo stával dom na skale a na piesku. Poznáte to? Tam je, že ten, čo stával na skale, bol múdry muž a ten, čo stával na piesku, rýchlo, pohodička, potom prešla burka, rozsypalo sa, hovoril, že je hlúpy. Potom je tam taký dodatok, že tak je to aj s tými, ktorí počúvajú Božie slovo a uskutočňujú ho a počúvajú a neuskutočňujú. Ten hlúpy to nebol nejaký, že neviem, pohán, že ktorý nevie, čo má robiť, tak šiel proste na piesku postaviť, lebo chudák nemal informácie, že to sa neoplatí. To bol niekto, kto počúval, kto vedel, ale sa mu nechcelo. Lepšie je kvasiť. Bo lepšie je tak si rýchlo. No nechce sa mi do toho dať energiu, nechce sa mi dať svoju celú silu, nechce sa mi celý svoj život vyliať. Tak počkám, však nech si duch obnovuje zem sám. Však ja sa za to pomodlím. He? My sa tak, neho tak, pane urob ty, my tak budeme sedieť a pozerať. Ty urob, ne? Nemáme taký často život? I preto som vás vyzývala pri tých chválach, že poďte do toho ľudia, lebo to, ako ty sa modlíš, to odráža, ako si investovaný do obnovenia zeme. Ako si zainvestovaný do toho, že chceš Boha stretnúť. Či ho čakáš, že niekto tu vytvorí na čo, stretne to za mňa a na mňa to kvapne, alebo sa pridá možno tak na sekundu, alebo či naozaj tvoje vnútro volá a kričí, že duchu príď, obnov tvár na zeme, obnov mňa ako prvú a potom cez mňa aj všetko ostatné. Nič menej od teba Boh nechce. Nič menej. Lebo On túži nás vidieť obnovených. Pretože toto, čo tu žijeme, nás bolí. Nebolí vás tento život niekedy? To utrpenie, ktoré si robíme navzájom, to škaredosť, tá neprávosť. Mňa to bolí. Mňa to bolí. Keď zapnete správy, tak neviete, či vás plakať, alebo sa hnevať, alebo čo. Hej, otvoríte internet, to je jedno. Proste vás to bolí. Vidíte druhých ľudí, vidíte tie životy. A Boha to bolí tiež a preto chce, aby sme obnovovali zem. Lenže Boh vládne na nebi, ale zem bola daná do rúk človeka. Takže čokoľvek sa tu deje preto, lebo to my dovolujeme. My to chceme, my to dovolujeme, my na to neparticipujeme.
Preto nás volá Duch Boží, že nechajte sa mnou naplniť. Nechajte sa zapáliť. V Ezechielovi je taká krásna pasáž o suchých kostiach. Poznáte to? Kedy bolo údolie suchých kostí, ktoré Ezechielovi Boh ukázal. A hovorí mu, ožijú suché kosti a postav armádu. Potom hovorí, hľa, ja vovediem do vás ducha a ožijete. A spoznáte, že ja som Boh. A potom hovoril Ezechielovi, že provokuj, že duch príde od štyroch vetrov, že dýchni na týchto pobitých, aby ožili. Cítiš sa niekedy pobitý? Cítiš sa niekedy suchý? Hej? Potrebuješ viac ducha. Potrebuješ viac ducha Božieho. Potrebuješ ho volať a chceť. A potom potrebuješ si vložiť dôveru do toho, že keď si ho zavolal, tak on prišiel. A keď ti dá tú prvú vec, to pohnutie, urob niečo, chod za tým človekom a povedz mu toto, choď a svedč o mne, alebo pomôžem tomu, alebo daruj tieto peniaze, alebo začni sa v tejto veci vzdelávať, alebo ja neviem, začni robiť tú záhradku okolo aj zadarmo pre tých ľudí, nech je to tu pekné, alebo proste čokoľvek, chod sa pomôcť, proste to môžu byť také aj také veci, nechcem, aby ste to preduchovnili, niekedy Boh hovorí veľmi nadprirodzené duchovné veci a niekedy ti hovorí úplne normálne veci, ako tam tej slobodnej mamičke urobiť nákup, proste duch ti dá nejaké pohnutie. Ty ho teraz musíš poslúchnuť a urobiť. Keď ho urobíš, dá ti ďalšie a ďalšie a ďalšie a ty ani nevieš, jak a zrazu chodíš v duchu. Zrazu chodíš v duchu, zrazu sa menia veci okolo teba a zrazu meníš tvárnosť zeme a máš ovocie ducha a prinášaš veci do života druhým a wow. Ale keď neposlúchneš, Boh ešte povie možno ďalší, ďalší a ty neposlúchneš, neposlúchneš, a Boh možno prestane hovoriť. Počaká, kým si posluchneš to, čo si mu povedal. Alebo možno aj hovorí, ale ty už si sa tak otupil, že už nič. Hej? A potom sme taký zvednutí, ako ono už, keď sa neoberú tie uhorčičky a všetko, už je to také, hej? Už prešiel čas. Boh nás chce oživiť. A hovorí do našich suchých kostí, hla, vovediem do vás ducha, ožijete. A potrebuješ to chcieť. A ešte takú vec poviem, že je tam, je cirkev, je telo. Viete, že v Korintianom sa píše, že ako som hovorila, každý máme nejaké dary na spoločný užitok. A potom je tam napísané to, že každý dostal nejaký dar, lebo každý je orgán tela. Všimnite si, že Boh nehovoril, že cirkev je inštitúcia, ale že cirkev je telo. Cirkev nie je budova, ani kostol, cirkev je telo. Koho telo to je? Kristovo. Kristus je hlava. A my sme telo. My sme ruky, niekto je ruka, niekto noha, niekto očko, niekto uško, niekto nechtík, hej. Niekto, ja neviem čo, oblička. Akože každý je niečo, možno si niekedy nespokojný, ale každá tá zložka má svoj účel a svoj dar a svoju funkciu. A čo sa deje, keď orgány prestávajú fungovať? Čo sa deje, keď noha si povie, že ja sa nezapájam, ja počkám, čo ostatní? Čo sa deje, keď si to nohy povedia? Nehybeme sa. Ochrnieme. Takže Ježišova hlava, ktorá hovorí, že poďte do celého sveta, obnovujte zem, a telo ochrnuté. Koho je to chyba? Ježišova? Nemyslím si. Áno? Keď telo ochrnie, keď telo je slabé, keď telo spíka, keď telo proste nič. A my sme častokrát takéto telo, a to je otázka aj na telo. Aké si telo Kristovo? Lebo ty si telo Kristovo. Aké si telo? A ak nájdeš seba, že nič moc, chceli by to asi doktora, tak si to priznaj, vyznaj to Bohu a povedz, chcem byť živé telo. Chcem byť akčné telo. Chcem byť ochotné telo. Chcem byť milujúce telo. Chcem byť radostné telo. Áno, chcem byť telo, ktoré reaguje nie o 2 mesiace, keď mi niečo povie, že Elko, podaž mi tú fľašu. Hej, a teraz o 2 mesiace sa zrazu Elka zobudí, že aha, teraz mi očlo boj. Ja už som dávno niekde v Afrike. Ďakujem. Víte, toto je akčné telo. Ešte sa ma aj spýta, chceš? Hej, nečakáš, že ja to poviem.
Hej, a aj my potrebujeme byť akční. Ježišovi, čo chceš, Pane? Čo chceš, aby som urobil? Tu som, pošli mňa. Tu som, pošli mňa. Chcete byť poslaní? Nie, nič lepšie, ako byť poslaní, ľudia. Ja som bola už veľakrát poslaná šolikám a pred pár mesiacmi som bola poslaná na Filipíny, do slamov, do chudobných štvrtí robiť s detičkami, čo boli v prostitúcii. Brutálny zážitok, úplne úžasné, úplne silné, extrémne vyčerpávajúce a najkrajšie, čo som kedy zažila. Lebo keď ste poslaní a počujete, kde vás Boh chce mať, poviete, OK, Pane, pošli ma. Potom sa ho pýtate, on vám dá inštrukcie a idete tam a dáte všetko, čo máte, poslednú energiu, posledné peniaze, poslednú emóciu, poslednú silu, všetko. A vidíte, ako to mení tvár zeme. Vidíte, ako to mení tých ľudí okolo vás, aj keď možno že len tých 20 okolo vás, čo máte práve. Je to wow. A v živote som nebola šťastnejšia. Aj keď idete do rizika, idete do neznáma, bojíte sa, to nevadí. Vôbec to nevadí, že sa bojíte. Teraz myslím si na držiku hovorila, že vy čo ste odvážni, poďte dopredu. Ja som mala takú chuti do toho skočiť, že to vôbec nie je dôležité, či si odvážni. Poď dopredu. To je úplne jedno, či si odvážny, pretože odvaha sa nebuduje tak, že si odvážny, sa zobudíš a potom to urobíš, ale tak, že to urobíš, keď sa bojíš a urobíš to 10 krát a potom zistíš, že už sa nebojíš a už si odvážny. Tak sa buduje odvaha, to nie je žiadne tajomstvo. To vám povie každý odvážny človek na zemi, lebo mne hovorí, že som odvážna. No tak ja hovorím, že dobre, asi áno, ale ja sa bojím. Ja len ten strach neposlúcham. To je jediný rozdiel. Jasne, že sa bojím, jasne, že sa tam trasem, jasne, že sa budem osvať s Bohom, že no dobre, ale čo keď ma to zase prepadnú, jak to Nikaraguje, čo keď hento toto, no tak nemuselo by sa, nie? A akože dobre, proste tak sa s ním rozprávam, ale potom poviem, no dobre, aj tak idem. Proste keď si ma poslal, idem. Otka. Akože bať sa môžem po ceste, to je v poriadku. Hej? To nikomu nezakazujem, aby ste sa báli, iba to neposlúchajte. Celé tajomstvo odvahy, hej? Toto keď sa Slováci naučia, tak budeme nebezpeční. Ako sme mali pôvodne byť ľudia slova, ktorí slovo počúvajú a slovo robia. Dám vám pár ešte príkladíkov v Biblii. Ľudia, ktorým horelo srdce pre rôzne veci. Alebo je taká otázka, čím by si chcel byť poznaný na konci života? Alebo ešte iná, čím chceš byť poznaný v nebi? Akú chceš mať povesť v nebi teraz, keď by teraz sa pozrieš a Boh sa rozpráva s anielmi, o Jožkovi, o Aničke, o Mari. Akú má povesť? To je tá, ktorá. To je ten, ktorý je aký. Tomu horí srdce pre to a to. Akú chceš mať povesť v nebi? To je veľmi určujúce pre to, čo urobíš. To je ten, čo sedí doma v tichučku, v priteľke a pozerať telenovely, až kým nezomrel. Zachoval vieru, boj dokonal. Alebo čo? Ako chceš mať povesť v nebi? Šalamún má povesť, že bol človek, ktorý horel pre múdrosť. Horlivý za múdrosť, napísal tie najúžasnejšie múdrostné knihy. Dávid horel pre chválu, vymyslel x hudobných nástrojov nových, úžasné nové piesne, nové žalmy, skladal, bol tu skladateľ, milovník intimity Boha, chcel mu postaviť chrám. To je to, čím bol poznaný, ten, čo miluje Boha. Ten, čo miluje chválu. Jozef, politický činiteľ, ten, čo chcel obnoviť a zachrániť Izrael a Egypt, aj zachránil. Prešiel si kopec peklom, odporúčam prečítať, ale nakoniec bol postavený na najvyššej politickej funkcie po faraónovi. Aj to vie byť povolanie, byť v politickej funkcii spravovania krajiny, zachránil vlastne Egypt, Izrael a ďalších okolo v čase, keď bol najväčší hlad, najväčšie ťažoby, ekonomická kríza, euro išlo dolu, všetko bolo zlé a Jozef stál hore a mal múdrosť od Pána a spravoval krajinu. Horelo mu preto srdce. Rút, jej horelo srdce pre vernosť. Láskavosť a podporu rodine nasledovala svoju svokru až do krajnosti. Krásne tiež povolanie, vernosť v rodine, budovanie vzťahov, neopustím, podržím, takisto povolanie. Áno? Lídia, horlivá pre cirkev,
ona bola bohatá podnikateľka, mala vlastne vlastný dom, a v ktorom zhromažďovala, viedla domácu cirkev a podporovala Pavla jeho misijné cesty. Čiže zarábala peniaze zjavne, mala nejaký biznis a dávala peniaze na kráľovstvo, je tým známa, má tieto skutkoch. Barnabáš sa horil pre evanjelium a podporu Pavla. Gedeon túžil potom, aby sa utlačený ľud, ktorý je utlačovaný nepriateľmi, aby bol vyslobodený, hej, utlačovaný Madiančanmi. On išiel a urobil vojenský výpad, revolúciu pod Božím vedením. Ako mu Boh povedal, spôsobne, ak mi mu Boh povedal, takže dokonca nikomu nemusel ani nič. Hej, s krčakmi môžete si to prečítať, strašne dobrý príbeh. Hana, ktorá trodila Samuela, horila za deti. Horila za to, aby mohla mať deti, plakala za to, modlila sa. A potom odchovala deti pre Pána, odchovala Samuela proroka pre Boha a ešte kopec ďalších detí. Môžete mať rôzne povolania. Nemyslí si, že tvoje je horšie ako druhého, je len iné. Ale nechaj sa zapáliť pre Boha. Budeme sa modliť za to zoslanie znovu. A keď sa budeme modliť, tak nechcem len, aby si sa pýtal, že OK, Pane, naplňa, ale chcem, aby si sa pýtal, že Pane, tu som, pošli ma. Kde ma chceš poslať? A v čom mám ja obnoviť tvár o zeme? A vypýtaj si konkrétnu dneska inštrukciu. A môže ti to prísť tak, že ti príde myšlienka, príde ti obraz, nápad, pocit, túžba. Áno? Nemyslíte si, že Boh hovorí len nejak tak, že toto zahučí na teba, že hej. On ti to dáva cez rôzne spôsoby. Boh ti hovorí a chce, aby si ho počúval. Každý deň vám hovorí, ľudia nikomu nehovorí menej. Keď som sa naučila začať počuť Boha, tak som pochopila, že ja som len iba zle brala nenú stanicu. Lebo mne tam hovorili všetké blbosti v hlave, furt, hej, také kadejaké a hnusné hlasy a neviem čo, a odsudzovania, seba ponižovania, čo si druhý myslia, hej, keď máte zlú stanicu naladenú na rádiu, tak nepočujete, že hrá, ja neviem čo, jemné melódie, keď vy tam máte heavy metal naladený, no tak dobre, a potom poviete, že no, mne Boh nehovorí, no on hovorí, len si nalaď stanicu, nalaď sa, buď ochotný to počuť a urobiť. A dnes by som chcela, aby ste odtiaľto odišli s Duchom Božím a s konkrétnym povolaním. S konkrétnym vecou. Môže byť aj malá. Nemusí to byť celoživotná veľká, aj keď môže. Môže byť aj maličká. Ale jednu vec, čo ti dohovorí, urob teraz inak. Urob niečo nové. Hľa, ja tvorím čosi nové a chcem to vytvoriť cez teba. A túto vec uchop, túto vec si zapíš dneska. Túto vec urob. A potom to rob každý deň a zistíš o rok, ako budeš vyzerať. A ako bude vyzerať zem okolo teba, keď budeš robiť to, do čoho ťa Boh volá. Spýtaj sa to Pána. Ako to bude vyzerať o rok, ak ťa budem počúvať? Akým budem človekom? Ako to bude vyzerať? Ako zistím, že ťa počúvam? Normálne, konkrétne sa opýtaj. Buďme činiteľmi slova a dovolme Duchu, aby obnovoval cez nás tvárnosť zeme. Pane, prosím ťa, hovor k nám teraz. Si Boží syn a dcera, počuješ ho? Lebo povedal moje ovečky, počuj môj hlas. Tak teraz normálne ver, že ho poprosíš, aby hovoril. Tak on hovorí. A to, čo ti príde do mysle, do srdca, do predstavy, napadne ťa to, príjmi to, že ti to Boh teraz hovorí, zapíš to. A spýtaj sa, čo s tým môžem robiť. Ak potrebuješ, aby ti v tom niekto požehnal, alebo už to chytíš, tak kľudne sa postav, zdvihni ruku, a prídu modlitevníci a požehnajú ti do toho. Nebudú sa s tebou nejak rozprávať, ale požehnajú ti do toho, do čoho ťa Boh volá.
kukurovú hrambu obnovenú zemi. Ako ma vidíš? Aký mám dar? Daj mi teraz nejaký nápad, Pane, čo mám urobiť inak? Čo mám začať robiť? To, čo mám posiela. Chceš robiť, máš robiť, túžiš robiť, ale možno máš nejakú zábranu. Niečo ťa zastavuje. Takisto skús, dvihni ruku a ukáž také gesto, že tu som, Pane, pošli ma. Prídu sa za teba pomodliť. Nemusíš im hovoriť, čo to je, iba správ to gesto.